I pregnant? No battery. Čaute všetci, vítam vás u nového videa. Teraz je to konkrétne z niečo iného než Roblox. A tentokrát si urobíme taký maličký tier list zo Security Breach. Dobre, a zase žiadny nový hosť, môj brat. No dobre, Bloodtrap, Esko. Ty ideš. Dobrá voľba. Tento tu. Dčko. Ty. Rozbitý stav botí. Ja by som dal také Cčko, ale OK. Rozbitá čika, podľa mňa tam mala dobrú rolu. OK. Ideš ty? Body Ball. Glamrock Body. OK. Mám bot. Jasné, že tu nájdeš. Jojojojojoj. Tu si ho dal, či nie? Tu som ho dal. OK. Rozbitý Monty. Či aj Monty. Nie, vlastne Montyho ideš ty. OK. Dal by som ho o jeden riadok vyššie. Ale to nevadí. Stavbot. Podľa mňa také Bčko. Rozbitý Monty. Dobrá postava. Ideš? Baby. Ten. Stavbot. OK. Čika. Glamrock. Vlastne Ivko. Ja neviem, kto toto je. To je stavbot. No, ideš. Gregoryho, keď nedá do SK, tak není človek. Dobre. Freddy. Esko. Ja dávam tohoto na C. Tam? OK. Ano. DJ Music Man. Esko. Juj sa. Ja by som ho dal do Ačka. Neviem, jak Kubo. Dobre. Sandrop. Jasné, že Esko. Ideš, Kubo? Blob. Ja by som ho dal do SK. OK. Vanessa. Podľa mňa tam nemala ani žiadnu rolu, takže do Bčka. Roxy do Dčka. Dobre, Kubov tier list musíme trošičku zmeniť. Čo? Prečo som ju dal do Ačka? Dobre. Hlavné postavy sú najlepšie, podľa mňa. OK. Security bot, toho neznášam. OK. Dobrá voľba. Zdičená Roxy. Esko. Veny. Veny, neviem. Toho ani nepoznám, toho tu. Alebo malého Musicmana.
Music Man. Ja. OK. Veny. Esko. A toho. OK. Takže toto je náš tier list. Áno, všetky. Bloomtrap Esko, Moondrop Esko, Chica Esko, rozbitá Chica Esko, rozbitý Monty Esko, Gregory Bčko, Gregory Esko, Freddy Esko, DJ Music Man Esko. Bukáčik. No, Freddy Esko, DJ Music Man Esko, Roxy Esko, Sandrop Esko. Ten Molten, potom Blob Esko, Music Man Malý Esko, Veny Esko. Ďalej Ačka. Rozbitá, nemala byť tu? Ja ešte Esko, rozbitá Roxy. OK. Ačko, Ačko, Lefty a Count, neviem, tento neviem. Potom normálny stav v bod Bčko, Endo Bčko, Baby stav bod Bčko, Vanessa Bčko. Ďalej Glamrock Bonnie Cčko, Monty Cčko, Security bod Cčko. Neviem ani jak sa volá. Dčko. Dobre. Mapbot Dčko a rozbitý... Neviem, jak ich mám vysloviť. Proste rozbitý stav boti. Dčko. Dobre, takže toto je náš tier list. A čaute.